Keďže mám ten nový mikrofón, ľudia, tak... Very nice. Thanks, man. Dúfam, že to není istý až people teraz. This is Norwegian tradition. Couldn't see him, Laura. I'll jump behind down. Úplne behind smoke. Úplne viem, čo urobí, ale aj tak to vystrelím. Left side? Yeah. Ha! He has the side. Smoking connector. Moldoing. Okay, I'm moldoing. What is he connected? Nice. I'm planting the bomb. Neviete, jak na notebooku nastavím 4Q2 CSL obrazovku, Raka sem viem, ako nastaviť, ale ja viem jedného človeka, čo ti pomôže proste. Je tam online servis a proste aj stále offline servis, stále keď tam prídeš, Hurbanova 37 a tretie poschodie sa mám taký pocit, na meno Herman. Takže kľudne, keď chceš, tak prítam a ver tomu, že on ti pomôže. Ale nezabudni si proste, no vieš čo, proste to nebude zadarmo, to nebude zadarmo, som tam raz bol a som sa sklamal. Táto myška je celkom OK. Toto keby som u niekoho videl, tak by som mu najprv otrol hlavu a potom by som mu ešte spavil končatín. Takže je to úplne fakt mega dobrá Afortech Bloody. Keď si toto niekto kúpi a príde s týmto na lanku, tak nikdy nezaplatím vstup na lanku ani tam nikdy nepríjem na tú lanku, pretože budem cítiť niečo zle, nejakého diabla proste, alebo niečo, čo sa tam pohybuje po tej lanke, niečo, čo je vôbec zle, takže nie. WTF, čo to je, what is it? Ale je to dobrá značka proste Afortech Bloody, ja som s tým strašne bol spokojný, má to 1 milisekundovú odozvu, 3 herné profily. Proste s tou myškou Logitech G502, fakt najlepšia myška zatiaľ, najčistejšia zatiaľ, lebo je nová zatiaľ, lebo môžeme dať zlatá si, hej, zlatá si. A už napríklad nebudem môcť dávať takúto pusu myške napríklad po takom jednom mesiaci, pretože sa mi bohužiaľ moje ústa prilepia o ňu. Dobre, no a čo? No a čo? Často masturbujem a čo? Ale nie, často nie, len 3-krát za deň. Skakať, ach bože, konečne mám normálne FPS, to je, pozrite ľudia, aké triky dokážem, no. To nedokážete, čo? Ach bo... Kurva, som nevedel, že tam ten... Aj bože. Ten surf je zlý, mám ho. Ale bože, ma... Počuť ma? Ja mám počuť, asi to tam takto predočiť. Raz, dva, tri. Haló? Tento song? Tento song venujem všetkým slobodným ženám. Všetkým ženám, ktorí zažili sex už 12. Ježiš, čo to sa zase rozprávam, bože. Zase pičoviny ma napadajú. A furt som taký, že ja normálne jeden nemám normálny, druhý zase ma napadajú takéto hovna. Toto keby moja mama počula, tak... Dúfam, že ma nepočúva, no. A zrazu povieš, že aha, čo tam je, ja tam taký pavúk bol, nie, ten zliezol, proste tam lezel, a som sa strašne bál, nie? A zrazu mi niečo lezie po nohe, rozumieš? Niečo mi lezie po nohe proste a si viem, že no ty koko, to bude určite ten pavúk, vieš? A takto mi, jak mi liezol po nohe, tak zrazu sa pozriem, nie, že sa zliakne, viete, a zrazu to bola myšová ruka, proste nevidel som, čo si o tom mám myslieť, ale to nehovorte nikomu, proste to bolo len také, to bolo len také chvíľko, ja som potom myšovi povedal, ale myšo, prestaň, vieš? Tak som ho chytil za nohu aj ja, no, keď ma on bude chytať, tak aj ja, logicky. No, ale nie. Nie, neberte to takto vážne. Jasné, že... 5% z toho nie je pravda, hej. Čo tu máme ďalej? Niki, podpis prosím. Niki, prosím, podpis. Bože, mne je to tak ľúto, keď žena prosí podpis, ale niečo ti Niki odkáže. Počúvaj. Chod do piči. Rexon! Čo za ľudia, zase mám trošku takéto stavinu, ale ja sa musím... Rado, ja som veľmi vtipný. Ten pravý a ja som veľmi vtipný. Poďme si dopredať nejaké vtipy. Napríklad poznám jeden, vieš, že dvaja idú a tretí nezmaturuje. User joined your channel. 9. User was moved to your channel. Čo je ty buzerant? Počkaj, jak to hovoria? Betonová ofina? A čo mám hlasom? User in your channel was kicked from the server. Muted, určite, že mic muted. Čo mi to tu rozprávate? Ľudia, tak ja viem, kedy mám mic muted. Zas mi nebudete to rozprávať.
Rúže sú červené, fialky sú fialové, Rado je vipkár a Janka je lepšie. Ale fakt, Janka je lepšia. Ten bol dobrý. Dobre, stačí, lebo zase si pohnevám Janku. Nechceme si Janku pohnevať. Ale fakt, Jani, neber to vipkár. Kde máme ísť? Na long, za to dám hlavu. Jani, tento long, táto hlava je pre teba. Plente ešte jeden, dvaja long, jeden plen, no. Takto sa to inak má kryť, vole. Bežte, fakt ty nestrieľal sa s ním, bež. Jeden na CD, dvaja na CD, no. Every day I got some fly shit on, yeah. Keeping all black outfit on, yeah. I already bagged most of the chicks that you out here trying to get on, yeah. You just catching up to what I've been on, yeah, yeah, that's what I've been on, yeah. I see what you're trying to do, that's not even